Geschichte. And music? Huh? Music from my home, please. No, from my home, from Slovakia. Zaš, však už 20. krát. Som mala rada tú pesičku. Fakt? Again? Sorry. Sorry, boyfriend. Števo? Sorry, nemôžem. Jak to? Neopisuješ celé dva dní a... Ja tancujem so Stavrosom teraz. Co? To je taký miestny chlapec. To sú Sklíčka? Hej. Sme na izbe tu, tancujeme. Sklíčka sú naša pesnička. Jak môžeš za kým tancovať na Sklíčka? A co je to za perverzné meno? Stavros! Ježiš, Tevo, môžeš to nechať tak, prosím ťa. Sme boli so Stavrosom vonku. Bol hladný, sebe dali keksiky. Keksiky? Keksiky? Vieš, aký som mal dneska krásny deň. Krásny deň, hej? Ty budeš mať miskovskú chorobu, ja som to znal. Už to nechaj tak, prosím ťa. Na čo? Opichám Bibi, toto nemá zmysel. Števo, vieš čo, ty si taký debil a mne to je úplne jedno, lebo... To, co som zažila, to som nikde inde nezažila. Iď do rici! Stavros, počkaj, nepočujem. Mimo sprchy. Ale že aká som šťastná. Iď do rici, nechám sa umyť húbkou, jak dajaký pičus a pújdem z Bibi. Znáš, čo to je? Nechať sa umyť húbkou! Ja ťa milujem, do rici! Sorry. My boyfriend, idiot. Stavros! Boha. Máme aj nové špongie, keď ti vadí, že to je také použité.